Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Ježiš prijíma kríž na svoje plecia. Je to veľké bremeno. Týmto krížom nám zreteľne ukazuje svoju lásku. Práve ním zasahuje do života každého z nás. Plavil som sa loďkou po Tiberiadskom jazere každý deň, až do momentu, kedy sa môj život zmenil. Stalo sa to vo chvíli, keď Kristus nastúpil na moju loďku. Aj ty si zajacom všednosti. Lovíš rovnaké ryby, používaš rovnakú sieť, stále rovnaké zamestnanie, rovnaké povinnosti. No až keď necháš vstúpiť Krista na loďku svojho života, vytrhne ťa z tvojej každodennosti. Stojíš pred výzvou. Pustíš Ježiša niesť svoj život?